Zdravím všetkých. Tak dnes europoslanec Tomáš Zdechovský predniesie na tlačovej konferencii zistenia ohľadom Slovenskej republiky. Odkazujem všetkým kritikom, že ten plán, ktorý oni mali, tak my máme už aj z februára, čiže my budeme vedieť naozaj aj dokázať, o čom oni chceli rokovať na Slovensku a o čom nakoniec rokovali a s kým všetkým sa stretli a o čo im vlastne išlo. Tu dávam do úvodzoviek alebo do zátvorky, že v Čechách idú voľby, takže aj túto iniciatívu pána Tomáša Zdechovského ja osobne, vy nemusíte, ale ja osobne beriem ako predvolebnú kampaň, lebo si ide na Slovensku urobiť politické body. No a teraz k našej opozícii, ktorá vyčíta, že nejakým spôsobom strana Smer alebo vláda Slovenskej republiky, že kritizujeme Európsku úniu a že máme určité kritické pohľady na niektoré kroky Európskej únie. Tak takto. Vy keď kritizujete vládu Slovenskej republiky, ktorá vzišla z parlamentných volieb a je väčšinová, tak vy ste protislovenskí? Ak si dovolujete kritizovať vládu Slovenskej republiky. Keďže podľa vašej premisy ten, kto je menší, má zraziť opätky a prisluhovať tomu väčšiemu. To, akým spôsobom sa vytvárite Slovenská republika versus Európska únia, prípadne Slovenská republika versus Nemecko, však, k tomu ešte zo pár slov bude, tak podľa vás my sme proti unijní, keďže my na niektoré kroky prihliadame kriticky. Apropo, pán Zdechovský, dúfam, že už teda skontroloval transparentné nakupovanie vakcín od spoločnosti Pfizer, ktoré nakupovala Európska komisia na čele s Ursulou von der Leyenovou. Lebo ak toto urobil, tak potom je v poriadku, že robí ďalšiu kontrolu verejných prostriedkov aj na Slovensku. No a to, akým spôsobom sa vyjadruje pán Merz a všetci ostatní, ktorí mu tlieskate, mimochodom Eduard Chmelár dal veľmi dobrý status, že čo vlastne vy všetci ste, ktorí sa prikláňate k Merzovi, tak ja sa pýtam, bol pán Merz v Brémach, ktorý je mikrospolok v Nemeckej spolkovej republike a povedal im, že majú zraziť opätky, majú byť ticho a majú automaticky prevziať názor Bavorska, pretože Bavorsko je väčšie a Brémy ako menší štát majú držať hubu a krok, pretože ak to pán Merz neurobil, tak nemá právo ani v priestoroch Európskej únie tvrdiť, že menšie štáty nemajú právo na vlastný názor a dokonca, že ho nesmú ani verejne publikovať. Takže, pokým Slovenská republika bude mať vládu, ktorá sa kriticky pozerá na Európsku úniu, sme na tom dobre, pretože nie vždy všetci a väčšina robí to správne. Alebo chce slovenská opozícia súčasná povedať, že menšie štáty majú držať hubu a krok, lebo sú v menšine? Lebo ak áno, tak vážená opozícia, toto povedzte všetkým menšinám na Slovensku, vrátane rómskej, vrátane LGBTI menšiny, aby ste im pekne vysvetlili, ako sa budete vysprávať, ak by ste vyhrali voľby, aby tie menšiny vedeli, že ich pozatvárate ústa a budú robiť iba to, čo im vy dovolíte. Takže, čo sa týka kritiky Európskej únie, určite sa k nej vrátime zajtra v Zlatých Moravciach 16:30 a aj v Topolčanoch o 10:00. Ako je vidno aj z tých kufrov, už sa k vám sťahujeme. Majte sa pekne.